možno že 250-300 km za hodinu. Tak si to pozrieme. Toto tu takisto znova nebolo lízáko. Nil pri Moskve. Skúste nám urobiť niečo, čo by nevozilo veľa ľudí. Takže dámy a páni, špička letectva vojenského Slovenskej republiky. Paliva do výfukového traktu motorov. Rýchlosť 2G a tam podplukovník Martin Hroniec je tu pre vás! Keďže sa pripravuje do maximálnej letovej rýchlosti, gravitácia na koncoch. Yeah.
Možno budeš božská a možno taxikárka. No v hlavu je možno čo? Svoju tvár ja sa. No v hlavu ja budem živý človek. Ja budem sa svoje vieme. Rýky rozdíva pilotky. Teda prvo pilotky mali vyprvé. Poprosím vás aj tak jemne. Ruky pred tvár. To je tzv. Malý potesk. To je taká kultúrna vložka leteckého žiaľa. To nie medzi nimi není, že? A ja za chvíľu vám prevarenú kotrbu z toho slnka. Oni nás po strechu, čo by robili, keby pršalo, že? Všetko zmoklo a nebolo. Odpúšť, mami, šiela som tam, čo boli chyba, každý nážem dobre. Odpúšť, mami, ale bez chyb. A teraz pozrite sa, krásny stroj. Ďakujem veľmi pekne, pozrite sa, čo nám vlietlo zase.